Jeho vášňou je vysvetľovať zložité fyzikálne javy ľudským jazykom. Prečo Slovensko nemá ešte ani jednu Nobelovú cenu a ako vedci balia ženy, ti porozpráva vedátor v tomto videu Mýty a fakty o joboch. Fyzici majú vždy migrénu, keď pozerajú sci-fi filmy. Čiastočne pravda, ale sú aj dobré sci-fi filmy, takže nevždy ju máme. A zase pri dobrom sci-fi filme mám pocit, že máme intenzívnejší zážitok ako nefyzici. Takže napríklad pri takom Interstellari, až na posledných pár minút, máme veľmi príjemné pocity pri pozeraní. Teoretický fyzik v živote nerobil výskum, vie o tom len rozprávať. A ja by som ešte teraz dodal, že aj písať, lebo väčšinou času o tom píšeme, ale väčšina vecí, ktoré sú okolo nás, vychádzajú z práce rôznych teoretických fyzikov, ktorí objavili napríklad princíp fungovania radioaktivity, polovodičov, fungovanie hmoty pomocou kvantovej mechaniky. Takže naozaj by som nás neoznačil za takú veľmi nepraktickú kastu. Myslím si, že z dlhodobého hľadiska teoretickí fyzici objavujú veľmi dôležité veci. Fyzici hovoria iba vtipy o fyzike, ktorý nikto nerozumie. S tým úplne súhlasím. Fyzici sú platení strašne biedne. Nebudem sa o tomto hádať. Mohli by byť viacej, ale toto je na Slovensku problém podľa mňa nie len fyzikov alebo vedcov, ale celkovo napríklad aj učiteľov či zdravotníkov. A mám pocit, že to, čo spája tieto povolanie, že ľudia ich robia z presvedčenia a tak ich robia aj napriek neúplne ideálnym podmienkam. Zbalia ženu na to, teda asi fyzici, že rozprávajú o hviezdach. Tak to som neskúsil a myslím, že už aj nebudem musieť skúsiť. Svoju stupnicu som na toto nezbalil, ale určite to vyskúšajte, akože za pokus to stojí. Nebaví ich stále vysvetľovať, že čierna diera nie je snina. Presne tak, v skutočnosti je to Olomouc, takže ľudia by ste už mohli konečne vyjasniť. Ich obľúbený seriál je Big Bang Theory. To asi nie je pravda, ale je to fajn seriál, minimálne ľudia vedia, čo je to teoretický fyzik, vďaka nemu. Ale už je to nemôj obľúbený seriál. Ja neviem, napríklad Simpsonovcov mám na pozerených oveľa, oveľa viacej. Look at me! I'm flying like Superman's dog! Race it to the cockpit! Slovensko nemá žiadnu Nobelovú cenu, lebo nemá šikovných ľudí, ktorí by si ju zaslúžili. Slovensko naozaj zatiaľ nemá Nobelovú cenu, ale nepovedal by som, že je to nedostatkom šikovných ľudí. Skôr je problém, že šikovných ľudí si tu nedokážeme udržať a mnohí z nich odchádzajú do zahraničia s tým, že sa potom nevrátia. Zároveň je aj pravda, že výskum je na Slovensku menej podporovaný ako v zahraničí, čo neznamená, že tú Nobelovú cenu nikdy mať nebudeme, ale budeme si na ňu pravdepodobne musieť počkať oveľa dlhšie. Ale šikovných ľudí tu jednoznačne máme. Teoretický fyzik môže pracovať iba ako učiteľ, nič iné sa s tým nedá robiť. Tu je práve že opak pravdou, lebo keď sa človek stane teoretickým fyzikom, tak s veľkou pravdepodobnosťou veľmi dobre rozumie matematike, s veľkou pravdepodobnosťou je celkom dobre programovať, lebo rôzne hypotézy si overujeme pomocou počítačových simulácií, máme schopnosť abstraktného myslenia a práce s dátami, takže o teoretických fyzikov je celkom záujem v oblasti napríklad dátovej vedy, kde bohužiaľ veľa mojich kolegov odišlo. Teoretický fyzik celý deň sedí ponorený v knihách alebo hľadá informácie na internete. Kiež by, podľa mňa to je celkom príjemný spôsob, ako tráviť deň, čítať knihy a rozmýšľať o veciach, ale teoretickí fyzici vo veľkom aj učia, prednášajú, píšu články a v podstate ja som teoretický fyzik a zároveň popularizátor vedy, takže o vede nahrávam podcasty, píšem články na rôzne webové stránky, takže nie je to zase len úplne také, že by som bol celý deň niekde v kabinete zamknutý. Keď odhodím loptu, tak dokým dopadne, fyzik vyráta jej vzdialenosť. Toto je taký paradox, že ľudia si myslia, že my vieme veľmi rýchlo počítať a vždy, keď treba napríklad rozdeliť účet na kofole, tak sa obratia na teoretického fyzika, aby to spočítal. Pravda je taká, že my s číslami robíme relatívne zriedkavo, skôr pracujeme s rôznymi abstraktnejšími matematickými objektami, ktoré vyčíslim až úplne na záver, takže to je len taká čerešnička na torte, ale väčšinu času pracujeme s niečím oveľa abstraktnejším a zložitejším než len s číslami. Takže z loptu bohužiaľ nespočítam. Koľko hodín denne pracuješ? Toto je ťažko zodpovedateľná otázka, lebo u mňa nie je úplne jasne dané, že čo je to práca. Niekedy napríklad idem venčiť psov a pritom rozmýšľam o takom probléme, ktorý dlho neviem vyriešiť, takej fyzikálnej úlohe.
A teraz mám to rátať ako prácu, alebo nemám to rátať ako prácu? Keď rátam aj takéto veci, tak je to pokojne 11-12 hodín denne. Ale veľká časť toho je napríklad rozmýšľanie o veciach, takže to by možno niekto ako prácu aj nerátal.